prírodných nížinných regiónoch južného Slovenska boli na pestovanie obilnín od dávnych čias vynikajúce geografické a klimatické podmienky. Produkty rastlinného pôvodu tvorili dôležitú zložku potravy pre ľudí a krmiva pre domáce a hospodárske zvieratá. Prvotné spracovanie obilnín v Podunajskej nížine, bohatej na vodné toky, predovšetkým prebiehalo v rôznych typoch vodných mlynov. Lodné mlyny sa na Dunaji, Malom Dunaji a na Váhu nachádzali vo veľkom počte. Pri brehoch tokov vytvárali samostatné osady. Mlecí proces sa v nich spočiatku odohrával pomocou mlynských kameňov a pre osievanie meliva sa robilo ručnými sitami. Od 16. storočia bolo v mlynoch zavedené mechanické preosievajúce zariadenie. Posledný exemplár lodného mlyna s takýmto zariadením stojí na mŕtvom ramene Malého Dunaja v Kolárove. Do obdobia druhej svetovej vojny vo vodných mlynoch bola kameňová mlecia sústava bežná. Pozostávala z násypného koša, mlynských kameňov a z múčnej truhlice s mechanickým výťahom. V kolovom mlyne na Malom Dunaji v Tomášikove až do súčasnosti sa zachovalo toto archaické mlynské zariadenie. Budova podobného mlyna stojí aj pri Jahodnej. Pri lodných a najmä pri kolových a pobrežných mlynoch zohrávali dôležitú úlohu hate, stavidlá a žľaby. Slúžili na zachytávanie, prívod a odvod vody k vodnému kolesu. Kinetická energia z vodného kolesa sa na mliecí stroj prenášala pomocou prevodovej sústavy. Túto tvorili hriadeľ, veľké ozubené koleso a ďalšie prevodové kolesá. Ich výkonnosť umožnila zavedenie moderných mliecich strojov s dokonalejšími preosievajúcimi strojmi. Mliecie zariadenie kolového mlyna v Jelke už na začiatku 20. storočia pozostávalo z moderných mliecích strojov. Čistenie obilia sa vykonávalo vo valcovitom triéri umiestnenom v podstreší. Lúpačka firmy Prokop a synové slúžila na olúpanie zmeknutého obilia pred mletím.
Samotné mletie sa odohrávalo na jednoduchej valcovej stolici firmy Breitfeld Danek z Blanska na Morave. Rozomleté obilie sa cez výťahy dostalo do múčnej truhly. Po preosievaní a triedení sa jednotlivé druhy múky, krupica a otruby automaticky sypali do vriec. Na šrotovníku firmy Vichterle a Kovařík z Moravy sa robilo olúpanie obilia a tiež mletie obilia na šrot pre hospodárske zvieratá. Takéto mlecie zariadenie nájdeme i v pobrežnom mlyne Čefalvajovcov pri Klátovskom ramene Malého Dunaja v Dunajskom Klátove. Modernizáciu hnacieho systému mlynov v prvej tretine 20. storočia zdokumentuje turbínový systém v pobrežnom mlyne v obci Hoste, ktorý na začiatku 18. storočia bol vybudovaný ako kláštorný mlyn.